Zdravím vás, priatelia, ahojte po dlhšom čase s poradovým číslom 7 Nova Fighting Slava. Nachádzame sa v Dubnici nad Váhom a ideme pre vás niečo navariť. Dozviete sa čo, priatelia? Priatelia, zdravím vás, takže nachádzame sa u mňa na firme v GoMerch a pripravili sme si dneska pre vás takú vec, že vyberáme pomaličky merch, pomaličky ideme do toho, ale ešte ho nechceme akoby globálne spustiť medzi ľudí, chceme najskôr si nejaké vzorky vypýtať, vyskúšať, navrhnúť a nech si ich my ponosíme, niečo dáme aj do videa, nech to vidíte a vy nám dáte vedieť, či sa vám to ľúbi, lebo nechceme to akoby spraviť tak, že najskôr vy s tým von a že kto si to kúpi, ale chceme najskôr to spraviť tak, aby to malo vážnosť, že spravíme to oblečenie ako keby pre seba v prvom rade, aby sa ľúbilo nám, aby sa nám dobre nosilo. A ja si myslím, že to predáva najlepšie, takže potom vy to uvidíte na nás a dáte nám spätnú väzbu, či sa vám to ľúbi alebo ne. Ale hovorím, musím sa ešte otočiť počítaču, mám tu veľa roboty a Ferry zapalil ma klasicky, more zoberie si stoličku a je tu na dovolenke, ale... A povedz však, aspoň niečo povedz, brate, k tomu. Brate, ja som si len došiel vyberať veci pekné. Ja ako Robo povedal, ja tu mám leháro, chillujem s ním, bol som vyberať iba font písma, akým bude čo napísané. A máme tu takýto pekný deň. Je tu firmička s takýmito merchmi a s týmito záležitosťami, takže pevne veríme, že sa vám bude naše dielo páčiť. A to je celé, čo tu robíme, iné ani nerobíme vlastne. Toto je Robová ťažká práca, celodenná. Toto, čo teraz vidíte. Otočíš ma trochu, Ferry. Čo sa točil, ale... Poď vytieňovať teraz, bratia. Ja, vytiaľ sa. Boli ma hlava, na čo som to robil. Aj, veľa roboty máme. Čo máme robiť? Je to pre vás. Priatelia, takže toto bola robotka na dnes. Troška z iného súdka, ako ste zvyknutí z gymu. Ale aj toto je potrebné a ako Robo povedal pre tú komunitu, dúfam, že tiež dobre, takže toľko z merchu a z tejto práce a ja sa veľmi teším, kam vás zoberieme trénovať s nami teraz, pretože sa priblížime, alebo respektíve pôjdeme na miesto mne srdcu veľmi blízke, takže zostaňte naladení. Ja nebudem nič dodávať, nechám to zahalené rúškom tajomstva, aby ste sa nechali prekvapiť, kam ideme a to je celé. Zdravím. Zdravím všetkých mužov, zdravím všetky ženy, zdravím všetky deti a zdravím všetkých sledovateľov Fighting Slavy. Sme na ceste do Newcastlu, voľný preklad do Nových zámkov, na tréning Yi Tao pod vedením majstra Františka Fodora, staršieho. Presne tak. Lebo mladší je tu. Očividne. Ale cesta je už určená. Cesta premeny, jak sa povie. Čuj, Paťko, pán kameraman, vypni si zvuky. Ty mi keď hovoríš, že vadí ľuďom, že jem. Pozri sa, či im toto nebude vadiť, ty. Tam suché skožápkové plody, teda orechy a rozinky, teda hrozienka. A spolu to je energia a pretréningový snack. Ja iba túto pecku pred tréningom. Nepijem bežne, nemám ani reklamu, takže to nebudem vám ďalej ukázať, čo to je za značku. Ale potreboval som veľa kofeínu a žiadny cukor, ale potreboval som aj sladkú sviežu chuť, preto bola táto varianta. Keď sme pri chutiach, brate, tak mňa si namotal na toho Turka. Keby ma niekto chcel podporiť a dávať mi stále zadara Turka, tak budem chodiť pred tréningom na Turka. Turek je turecká káva, Turek do skla, ale ne originál v jazz vyrobenej, ale jak socialistický Turek, že do toho skleneného pohára na spodok 3 cm sosu a 3-decová káva. Tak keby toto v Bratislave, viem, že v Horskom parku už som bol na jednom, ale kdekoľvek v Bratislave, kde robia kvalitných Turkov, tak viete osloviť Ferryho na spoluprácu. Vždy si ešte požujem ten sos. No, to je najlepšie, brate, to je na energiu najlepšie, aj na zdravie to je dobré, aj na testosterón. Tak to budem robiť. No sme na ceste na tréning Yi Tao, je to vyslovene striking,
Viacej o tom by som sa nechcel rozhovárať, to nechám na Ferryho, on bude vedieť povedať presnejšie, nakoľko je držiteľom čierneho opasku v tomto bojovom štýle. A bude to zase niečo trošku iné, tréning nebude žiadnej fancy telocvični, aj keď nehovorím, že vždy sa pohybujeme len v takých, práve že skôr by som povedal, že aj nie len takých, presne. Ale toto bude vyslovene, že silný old school style, parkety flow, basket, nič navyše, iba no, jednoduchosť. Iba akože iba parkety a basketbalové koše na škole. Úplná jednoduchosť, lebo v jednoduchosti je krása, ideme cvičiť štýl, ako už Robo povedal, štýl môjho tatina, môjho otca, ktorého nosím aj meno, František Fodor, on je František Fodor starší, teda logicky. No a ideme na tréning bojového umenia ITAO, ktoré on vyučuje v Nových Zámkoch, je zakladateľom tohto štýlu, takže mne je tento štýl veľmi blízky, keďže som ho trénoval a je vlastne môjim backgroundom, teda základom, a z tohto štýlu pochádzam a z neho teda aj najviac čerpám. Mi ukázal také cesty, ako mám ten tréning brať, ako by ten tréning toho bojového umenia mal vyzerať, ako sa tie jednotlivé techniky nadobúdajú a prenikajú sa do nich a ako jednoducho sa naučí človek krok po kroku systematicky v podstate bojovať. Aby sme to vedeli dobre, odjebávať gebule, ne? To je celé. Je to prostredníctvom týchto techník prechádzanie do reality bojového stretu. Takto by to povedal majster, teda môj otec. Čiže ideme trénovať tie techniky, aby sme ich ovládali tak, že budeme vedieť bojovať, po slovensky povedané, aj pre lajkov. Teraz sa cítim lepšie, Paťko, môžeš to vypnúť. A tým pádom ideme ďalej prehlbovať tieto naše bojové schopnosti. Tešíme sa. Poďte tam. Všetko, čo som minul, bolo tvoje. Kopne sex, celý majetok preč. Zobudí sa tvoja pička tiež. Do 5. do rána som na lovocie. Všetko, čo som minul, bolo tvoje. Iná váhová kategória, ale same thing.
paťku zzadu. To je totálny bojový systém. Vyznačuje sa jednoduchosťou, použiteľnosťou, účelnosťou techniky. Je to realita bojového stretu. Nie je deformovaná súťažnými pravidlami, lebo to nie je súťažný šport. V každej súťažnej disciplíne sú pravidlá, ktoré v podstate chránia súťažiaceho, ale zároveň je to deformácia reality bojového stretu, pretože každým pravidlám sa treba prispôsobiť. V reálnom boji nebude tatami, nebude ring, nebude rozhodca, ktorý to zastaví. Ale jeden ostane stáť a druhý nie. A na to sa treba aj pripraviť. Ito znamená cesta premeny. To znamená, že mení a formuje človeka lepšiu bytosť. Vychová takého bojovníka, ktorý sa dokáže prispôsobiť každej bojovej situácii. To je Ito. Ste silný? Tak akurát. Že na plakáte som videl, že ste nejakého ujazde porazili. Tam sa to tak podarilo, ďakujem. Moc dobre, aby som chodil takto často, len je nám to ako keby z cesty, ale Fero implementujete tréningy na nás, takže podobné niečo robíme na tréningu, ale toto je predsa len špecifický návod, tak je to vedenie od majstra majstrov, ešte aj nad majstrom Ferim. Takže... Tak a hlavne je tu tvrdá podlaha, není tu tatami, není tu žienka, takže zase je to také iné. Jednak to má taký reálnejší zás nádych, že ne žienka, ale keby normálne hocičo betón chodník, víš čo, myslím, že skrátka na pevnej zemi, bosy a bez holenia, hlavne to sa mi veľmi ľúbi, že máme veľké rukavice, ale nemáme holenie, nič žiadne iné chrániče, ale pri tom techniky preberáme všetky, len chlapi sú to tak naučení, nech sú aj jednak opatrní, ale jednak, že to k tomu skrátka aj patrí. Takže tu sa chrániče nejak nevyznávajú, okrem teda rukavíc. Takže to je to také veľké špecifikum. Áno, dobre. Konečne mi zdochnem od Smedu aj od Ladu. Aj od Dunavy. Chlapci, ste nám nastavili zase zrkadlo. Ďakujem. Ďakujeme. Ďakujeme, Ládko, si vo forme, ty vôbec ti nepozeraj zle, koľko mám rukov? Na tréningu úžasne, lebo z tohto tréningu pochádzam. Toto, ako som hovoril, tvorí môj základ, Itao, alebo aj cesta premeny, lebo život je neustála premena, takisto jak všetko vo vesmíre, takže mám to rád. Nie je to srdcu veľmi blízke, tu som vyrastal od svojich takýchto vekov, ja neviem, 10 rokov som mal, ja neviem koľko, tak som tu stále makal, tu som dovršil svoj majstrovský stupeň, takže veľmi dobre som sa cítil. Tréning je za nami, dúfam, že sa vám tréningu môjho majstra, u môjho otca páčil, ja som si ho veľmi užil. Sem chodíme s čo najväčšou pravdepodobnosťou, sa snažíme, lebo je to dobré. Ideme naspäť do Bratislavy, let's go. Keby vieť, ja ti hovorím, tu je iný svet. Povedzte vy, priateľa. Či sa ľúbi, neľúbi tričko. Patrik, nekáž ma. Ízia, ja mám také tričko. Dám si len toto do auta. Pustíme do sveta tieto trička, priateľe, a vy povedzte, či by sa vám ľúbilo. Či každý, kto je fighter a z Bratislavy, alebo slaví fighting, tak pre ňa je toto tričko. Že primárne, ak si úplne, že ak si že z Bratislavy a že fighter, tak to je must have, že musíš mať. A keď slavíš fight asi kdokoľvek na tejto planete, tak to tričko by si mal mať. Dizajnový kúsok a hlavne má dušu a nápad, vieš, fighting Slava, Bratislava, ale sláva fightu, hej, takže sme to targetovali na veľmi, veľmi široké spektrum ľudí, to znamená, že je to pre všetkých od A po Z. A potom ma budú 4 hodiny viesť transportery domov. Všetko ma boli po tréningu. Jak hovorí majster, môj otec je bolestivá záležitosť, čiže
Tá cesta do neba vedie, jak sa povie, peklom. Všetko na skratke boli. Ideme si dať ešte nejaké jedlo, zodpovieme nejaké otázočky, nejaké interakcia. 4 hodiny! Robovi jebe. Si kecujem na mamu. Počujete? Ja, ježiš, to sa točí. Áno, Robo, to sa točí. Ja to vystrím. To vypípame. No to bude kúkajú mama. Takže sme tu so zdáckami a odpovediami, zase vyberme 2-3, nech diel nemá 300 hodín, takže vyberme nejaké tie podľa mňa alebo podľa nás najzaujímavejšie. A prvá, čo ma tu zaujala, bolo, že čo tie trička kedy? Lebo dali sme si, ako ste mohli vidieť, spraviť merch, veľmi taký jednoduchý, nech ako keby zasiahneme tým čo najviac ľudí, pretože ľudia sú rôzni, ale v jednoduchosti je krása, jak sa hovorí, takže sme nechceli nič výstredné, chceli sme niečo reprezentatívne, jednoduché a jasné, tak sme zvolili tieto trička a už sa nás viacero ľudí pýtalo, že kedy bude ich predaj a plánujeme to, ale však ja vlastne ani neviem, kedy. Kedy to plánujeme? V podstate tak, sme bavili, že sa nasýtia, že čím skôr to, keď bude potom popyt, ak sa potom pýtate, tak pustíme to na nejakej stránke, nie? A áno, akože určite budeme o tom informovať na sociálnych sieťach svojich, to je jasné, ale myslím si, že sa bavíme o dvoch, max troch týždňoch. Takáto cca časová doba. Časová lehota. Lehota. To je dobrá otázka, že ako máte rozdelený tréningový týždeň, koľkokrát do týždňa trénujete postoj, BJJ, silu, kondíciu, kudne odpovedz, jak to ty máš. Za mňa je ten tréningový režim už v našej etape fighterstva trošička iný a nechcem povedať voľnejší, ale není tak viazaný, že není každý týždeň rovnaký ako ten týždeň predtým. V globále to vychádza tak, že väčšinou u mňa sú to také strikerské tréningy, prevažne možno 3, takisto jitsu, wrestling možno tak 2-3, ale je to veľmi špecifické, lebo ak vravím, niektorý týždeň je aj viacej bezkontaktného, aparátového a technického cvičenia. Niektoré týždne sú napríklad tak tento, že dneska boli sparingy stand-upové, ale napríklad mám MMA sparingy aj v sobotu, čiže ten tréningový režim u začiatočníka, to tým chcem povedať, že u začiatočníka, ktorý sa tie techniky učí, alebo u nás, keď už tie fighty sú nejaké nazbierané, tak je troška iný. Čiže je to podľa mňa, sa tohto netreba držať, max sa môžete inšpirovať, ale to každý si podľa mňa nájde svoj režim, ktorý jemu má vyhovovať, jeho má budovať silnejším a ready bojovať, čiže tak. Poďte to! A posledná otázka, ktorú dneska zodpovieme, že trénujete ešte v cvičisku, alebo prečo ten nový gym? Tak v cvičisku už netrénujeme, lebo sme sa po tých rokoch tak cítili s Ferom a rozhodli sa, že chceli by sme trénovať sami na sami pre seba, svoj režim, nikam sa neponáhľať, nikomu sa nezodpovedať, s nikým sa o nič nedeliť a držať tie plány a tú víziu vo vlastných rukách iba medzi sebou, tak by som to za seba povedal. Sebe prajem dobrú chuť a vám krásne pozeranie alebo večer. Hladný, môj zlatý hlavec, veľa mal toho dneska. Ďakujem vám, slečna, veľmi pekne. Ďakujem, že uvedal. A ja by som to doplnil a zhrnul iba tak, že Robo to celé povedal vlastne dokonale od a po z, že sme chceli a rozhodli sme sa pracovať sami na seba. Je to z dôvodu takého, čo som už avizoval, že ten tréningový proces a čo jak má vyzerať, si myslíme, že vieme, jak má vyzerať a jak má vyzerať v našej spokojnosti, takže makáme sami na seba, trénujeme, vyhľadávame kvalitných sparring partnerov, nie sme k sebe neúprimní, ale hovoríme si, čo jak treba robiť, lebo myslím si, že sme v tej klietke, znova hovorím, stáli už veľakrát na to, aby sme sa všetko niekoho pýtali, aby nás niekto vodil za ručičku, takže sú ľudia, od ktorých čerpáme technické veci, ale už to robíme sami na seba, chodíme do Jiu-Jitsu akadémie, jak som hovoril, sparujeme a vyhľadávame dobrých MMA-károv našej úrovni, s ktorými si tie sparingy iba vlastne vymieňame schopnosti a myslím si, že to úplne stačí k tomu, aby si sa vedel postaviť do klietky a fajtovať. Takže robíme to takto a myslím si, že takto to viedlo k našej spokojnosti. Poďte to! Dobrú chuť prajem. Príjemný večer, priatelia. Dúfam, že sa vám aj dnešný deň ľúbil. Hľadám niekde Roba teraz. A tu je Dyk. To som, Maťka odjebal, bože. No čo, ideme spraviť záver? Alebo dám kolečko ešte? Robíte? Dobre.
Jak sa ti dneska ľúbilo? Ja som hovoril, že ťa hľadám, ale keď som ťa našiel, tak je na čase aj sa rozlúčiť, podľa mňa. Takže priatelia, máme za sebou už v poradí 7. 7. diel. 7. diel Fighting Slavy, ktorý je na konci. 7. čo skoro bude 8. Myslím si, že 8. a 9. budú v omnoho kratších časových intervaloch, než bol tento od 6. k 7., lebo sme mali veľa roboty a viem, že toto je možno aj vyššie mesiaca. Už sú naplánované tie veci. Takže ale tieto ostatné veci už sú naplánované, takže toto leto sa máte na čo tešiť. Plus sme tu s novým merchom, dropneme ho, nedropneme, uvidíme, neuvidíme. Aj bikini, keby niekto náhodou bol uzimený, jak ja. Teraz, keď sú ešte chladné podvečery letné, ne úplne tropické, tak, takáto krúnek, som sa ja dozvedel, že sa to volá, takže toto si viete. Ešte si neviete to zadovážiť, ale budeme to riešiť a čoskoro budete môcť, takže budete informovaní. So 7. dielom sa lúčime, všetko ste videli, všetko bolo povedané. Takže lúčim sa s vami ja, ale ja som iba polovica Fighting Slavy a druhá je František, takže... A naďalej komentujte, lajkujte, subscribeujte alebo subscribeujte, robte čo chcete. Proste tak. Nebezpečný tvoj, jebe. Thank you.